zbraň chcem. Dobre, modlí si, nepočítaj. Moje tu je. Aj tu je Mateo. Mateo, stiahni, veľa ich je! Potrebujem ich dostať na záber. Nech nám to USA verí. Nech nám to Američani veria, že máme zombikov. Sebe. Áno. A keď sme ho strelili, myslíš, že je mŕtvy, alebo nie? Nie, nestrelal, lebo ja som ho len tak chcel streliť a rozbehol sa po mne. Poští mi zbraň, či čo? Áno. Áno. To piči. On to vedel. Ja som vedel, že som tie baterky dal tam. Kurva. Ja som živý. To stálo, ne za prekážkou. Áno, whisky už je. Tak.